Ideme hore na vysielač. Myslím, že tu nie je vysielač, ale No, vyhliadková. Vyhliadkovú. Bene, kde máš A reálne obetujem svoj život len preto, aby som natočila video. Nie. Zoru som stratila. Zora! Ona bude takto dole. To je najdol. Problém, že ja sa bojím zliesť. To už je... Melinda. Áno, idem. Pekne máš telefón. Preboha. Na prvom patre. Ugožeri. Robím. Ľudí nepatrí sa to. Oh my god! Ideme už skoro hore. Ja som tu s kankami, hej, ja som tu sama. Mohli asi predtým všimnúť. Preboha. A posledné patro. Sme úplne... Ty, ľudia, pozrite sa na tú výšku. Tam by to, chceli sme ísť tam, ale nemohli sme. Aspoň na tú, tuto, kde sa tie zastaví, tam by som. Alebo na tu je tak aspoň. Hej, a ja. Že ja nemám zvuk? Hej, ale nemôžeme tam ísť, pretože sa to nepatrí tam chodiť, sú tam kamery a tak. Úplne najbližšie, ak sa dám. Tak sa to je puta, piču, puta. Ono to je Tak kde máš druhú ponožku? v kempe. Prečo nie hodiť dole mobil, že? Dobrý nápad, ne? No áno, to je dobrý nápad, prečo nie? Vôbec sa mi nerozbije. Jedna rodina ide domov. Linda, tak si ho tam hoď, keď sa ti nerozbije. Didi, musíš, že? Musíš. Čo musím? Didi, ticho buď. Linda má je to koleno z toho bola jednak maximálne 6. Ale to už... Linda, really? Wow. Linda, prosím ťa. Linda, ty to robíš na schvál, že? Čo? Ty to robíš na schvál, že? Ale nie. Ty ostatným ľuďom. Však to robíš na schvál? Nerobím to. Robíš. Nerobím, lebo ja pošlem na môj kanál. Neprotil.